čakáme babetko, chlapca. Chlapca. Nevieme vôbec vybrať meno, lebo som chcel, že veš, že, že by napríklad by sa mohol volať na J, ale zase iniciálky by mal, že jebe. A to je také, no nemôže byť, veže, že Johan, alebo veš Johan bez, Johan bezdera by bol pekný, ale to nechceme. Všetkých vás srdečne vítam, pozeráte a počúvate na Štopky podcast. Mojim dnešným hostom je človek, ktorého poznáte ako známeho superstaristu, skvelého muzikanta, speváka, ale aj Adalinho bývalého priateľa. Tomáš Bezdeda, ahoj. Čauku, ahoj. No to je také milé, keď uh, máš funkciu, že bývalý priateľ. <laughs> ja sa na tom niekedy smejem a myslím, že Adela to je veľmi vtipná vždy, takže... Ale je to ale tak muzikant, nie, že... ten muzikant si trafila, no. no. Ale je to, tak, je to také, že sa to spája so mnou nejako, pretože sme boli známi obidvaja a tým pádom... Uh, sme tak utkvali ľuďom v pamäti, že teda sme boli istý čas spolu, je to trošku už tak dávnejšie, už človek tomu aj neverí, že už je to možno nejakých, ja neviem koľko rokov, však Superstar bola v roku 2005, teda 2004 a 2005 končila a takže to je, fú, 15 rokov, čo sme už není spolu, takže celkom dosť, no. No Človek as... by začal už aj ďalší život. <laughs> 15 mm. rokov to už je. No ale stále ťa s tou Adelou spájajú nejakým spôsobom, že... A tak sme kamaráti. Aj keď sa stretneme, vždy si tak pokecáme. Teraz budeme mať o čom pokecať, lebo však Adela má babetko s Viktorom. My čakáme, takže tá téma bude zase o to viac taká spoločnejšia a vždy sa máme o čom porozprávať. A ja som rád, že to tak je, pretože myslím si, že tým, že by sme si nejako robili zle, alebo teraz sa hrali, že sa nepoznáme. A ja neviem čo, tak to mi prišlo také, také divné a také, neviem, to by sa asi nemalo takto robiť. Asi by tí ľudia mali nejako si vždy priznámeno, nie v každom vzťahu to tak je, že sa rozídu a sú také že v pohode, ale ja si to vážim, že máme taký normálny kamarátsky vzťah a to je super zdravé podľa mňa. Že neprekážate to, že ťa s ňou stále spájajú aj po tých 15 rokoch? A tak ja už to berem s nadhľadom obrovským a mňa veľa vecí od tých 18 rokov zocelilo, pretože dovtedy som bol naozaj taký, nie že nepoškvrnený, ale jednoducho úplný introvert a taký človek, ktorý miloval muziku vždy a rád som spieval vo voľnom čase, ale potom tá superstar to tak trochu odpálila a začal som sa tam venovať profesionálne. Živím sa tým, takže ja sa z toho veľmi teším. Mám kapelu, hrávame s kapelou, tak takže ja to vôbec nelutujem a samozrejme, ja už to tak berem naozaj, že vtipne, je to milé a ja sa za to nehambím. Tak. No lebo vy sa aj tak stretávate sem tam možno v nejakých reláciách, alebo tak navzájom a vždy tam padnú také Zvláštne poznámky. Uh, čo vtipné? by to bola, bola zhralácia, keby nepadla nejaká milá poznámka na našu tému? Tak jasné, že uh, ako som povedal, ľudia nás poznajú, ľudia si nás spájajú istý čas, uh, keď sme niekedy spolu fungovali, čo je naozaj dávno. A myslím si, že taký milý vtip, milý for je vždy podľa mňa na mieste, keď je naozaj, keď to není prestrelené. A ja mám rada jej humor, dokonca aj moja pani manželka má rada humor Adely a myslím, že ona je naozaj taká skromná žena, vždy trefne, poznamená a povie to, čo si myslí, aj na nejakú danú situáciu. Je to vtipné, milé, nikdy nikoho neurazí. A v tom je aj velikán takého, by som povedal, komika, že nejde cez čaru a na úkor urážania si nestáva humor, takže to je veľký, to je veľké plus pre ňu, preto je tam, kde je, podľa mňa. Čiže tým... tak, ako keby som hodnotil jej život, ale tak pozdravujem. A pozdravujem po, moju pani manželku Imanku. A veľmi a... ju milujem. Fáš, že to nebolo také kliše. Nie, ale vôbec. pre Valentín, tak čo, tam si trošku kávy. Ale veď zase ja si aj akože novopečený manžel, tak to ešte sa a aj potrí, či, patrí, nie? A že nosím aj obrúčku normálne. Hej, ligoce sa je ako po pánovi prstenovi stále, taká krásna, vybíjana. Vnútri máme také, že aj normálne že dátum, aby som nezabudol, lebo nikdy Aha, nevieš, kedy na pôjde výročie, okolo... Hej? Nikdy nevieš, kedy pôjde okolo pán Alzheimer a ti zobere všetky spomienky a pamiatky, to je hrozné inak. Takže mám tu 11.3.2023 No čerstvý ženač, takže ju... kedy... ešte si tak čerstvo zamýlvaný. Áno, tak niekto povie, že sme spolu 30 rokov, 50 rokov, ja hovorím, že sme spolu 15 dní. <laughs> takže začiatok znie dobre a potom sa to tak pokazí tými dňami, ale každý niekde musí začať. My sme začali 11. apríla minulý rok. No ako sa cítiš ako čerstvý ženatý muž? Tak cítim sa stále rovnako, ale keď sa na tú obručku pozrieme, je to samozrejme niečo také materiálne, niečo, je to zlato, ja nevidím v tom, to si ľudia vymysleli, že zlato musí byť hodnota, diamant je hodnota, pritom je to obyčajný nerast, aj myslím diamant a zlato je obyčajný nejaký kov, alebo je to najlepší vodič, čo sa týka elektriky, <laughs> a ja to tak vnímam, že je taký najlepší vodič, ale je to symbol, je to taký symbol, že tie dve obručky nás nejak majú spájať viac, nemyslím si teda, že je to niečo, čo by malo pozdvihnúť ten vzťah, ale vždy, keď si na tú obľúčku nejako pozriem, aj keď čoferujem, tak si na ňu spomeniem ešte viac na tú Ivanku a naozaj dôležité v tom vzťahu je sa to hovorí, ale tá komunikácia. My sme nemali zatiaľ žiadny problém, no, že by sme niečo také riešili ako nejaký, nejaké uražanie sa, alebo proste, že sa niekto urazí z nás dvoch, alebo ja neviem čo, že čo ti je nič, čo ti je nič. To je najhoršie, čo môže byť, vieš, také, že ty musíš byť veštec. a vieš, no, že tomu také druhému majú. z hlavy, že čo vlastne sa stalo a potom sa to kopí a zrazu to vybuchne a, a ty vlastne zistíš, že si slabý veštec, lebo si si myslel niečo iné a vlastne iný bol problém. Takže, takže toto, takýto problém nemáme a sme si povedali, že budeme sa naozaj o všetkom rozprávať a vždy si všetko vysvetlíme a keď je nejaký problém, tak vždy ho vyriešime, lebo moji rodičia sú spolu skoro 40 rokov, Ivankiny rodičia sú skoro spolu tiež veľmi veľa, máme dobrý príklad z rodín, nie každému sa to stane, nie každý má šťastie, že tí rodičia spolu sú, nejdem ani nejak moralizovať nič, prosto sme ľudia, máme nervovú sústavu, hej, dokážeme sa podraždiť, dokážeme sa smiať, splákať. Jednoducho, životné osudy sú rôzne, ale môžem ďakovať Bohu, že mám taký dobrý príklad od rodičov že sme spolu, tak ja by som chcel byť tiež rodina, pretože keď sme teda vedeli, že Ivka je tehotná, tak ja som teda chcel, aby sme tvorili rodinu, aby to dieťa sa narodilo do rodiny, aby sme boli uspredaná rodina, aby nám to vyšlo a samozrejme, že ten život nebude ľahký, budú nám padať rôzne polena pod nohy, ale ja som tiež toho názoru, že netreba sa nikdy vzdávať a treba do poslednej tej nejakej nejakej smietky, alebo ako by som to nazval bojovať, ale tak príjemne bojovať, že naozaj, aby ten vzťah bol stále niečím okorenený, nejaký taký vyživovaný každým rokom a nebola to taká len monotónnosť a nestal sa. Najhoršie, keď sa zo vzťahu stane zvyk, že už si zvykneš na to, že však to je automatika a nemusím hento, lebo však ona čo, kde pôjde. Vie. To je najhoršie, tam treba vždy nejaké to korenie nejak aby to nejak stále nejak rástlo. V každom veku si myslím. Ale to je veľmi fajn, že takto práve rozmýšľaš, lebo niektorí ľudia takto nerozmýšľajú napríklad. Ja potom sa čudujú, že majú ten stereotyp. Ja nevinímajúc, že jednoducho nie je to asi jednoduché udržať stále takú tú iskru, ako sa hovorí vo vzťahu. Nie je to jednoduché, ja si myslím, e, tak e, hlavne dnes je aj ten svet taký turbulentnejší, U ľudia majú hypotéky, čo nie je sranda, taký tlak na ľudí obrovský, tým pádom aj z tých drobných vecí sa stávajú veľké a veľké problémy, ktoré ich potom rozhadajú a nedržia tak spolu, čo samozrejme nie je ľahké, aj tá dobáka je teraz nelahká. Aj tými technológiami sa ľudstvo posúva niekam inám a obrovským krokom dopredu, tým pádom sa aj tá, to prostredie, aj ten náš život zrýchluje veľmi. To sú tiež také veľké nástrahy, ale tak uh, vždy je to o tej komunikácii. Všetko je o komunikácii. Hej, ľudia sú, ľudia sú spoločenskí, radi sa stretávajú, radi komunikujú, takže ja si myslím, že tá komunikácia je naozaj základ všetkého. Či v kamarátstve, či uh, v manželstve, či v priateľstve. Či v práci. Či so susedom, hej. No, nik nikdy nie je... je... A nie na dobrého suseda sa hovorí. A že vraj dobrého suseda robí vysoký plot, tak teraz si neviem. Aj to. Alebo husté tu je. Hej, hej. no pýtam sa ťa na svadbu aj preto, lebo veľa ľudí má dnes k svadbe taký negatívny postoj a možno ja si myslím, že aj tak veľa mužov, že sa do svadby nehrnie, mm -hmm. aj keď tomu, že to múžstvo, partnerko majú aj možno dve, tri deti. No tak mám taký príklad, mám klaviristu, ktorý má trojročnú cerku, môj klaverista Jakub, pozdravujem ho, Jakub Dostalek, a akože výborný človek a ja mám inak výbornú kapelu ako ľudský, že si sedíme. To je veľmi dôležité inak mať dobrých kamarátov, aj muzikantov potom zároveň. A Uh, takže on uh, má cerku, ale nie je ženatý. Som chcel povedať, že vydatý. Ak však teda doba je moderná, dnes, ale on je ženatý, teda nie je ženatý. A hovorí, že ako, keby sa tak bali nejakého toho puta. Neviem, či sa boja, že teraz že všetko si musia deliť, vieš, že čo nadobudneš. A pritom dieťa jaký aký záväzok? Hej, záväzok, ako ten najväčší záväzok, taký ten, hej, že aj najkrajší podľa mňa. Ale teraz akože... No za svadba, ja by som sa tej svadby nebal, lebo to je nejaká taká symbolika toho, že naozaj si za tou ženou stojíš, že sa za ňu nehambíš, alebo teda, že však, keď už ste spolu, tak čo sa máš báť, že čo? Jediné, potom už by som rešil, že peniaze, hej, ale zase niečo na tej svadbe vyzbierate, povedzme si na rovinu, hej, takže ja by som sa toho vôbec nebal, tej svadby, tak uh, neviem, mi, sa to páči, hlavne je to robené kvôli tým kamarátom, priateľom, kvôli rodine a myslím teraz naozaj tá zábava, že sa stretnú rodina, priatelia, že sa zabavíte, hej, dora na ruka hore. No, lebo ty si tú svadbu až tak nie, že neužiješ, ale si v takom polostrese, alebo že ti všetci všetko majú. Aj tak nikomu nevyhovieš na 100%, nie všetkým sa dá vyhovieť, že hej, vždy sa nájde niekto, kto možno bude frflať. Na našej svadbe sa to nestalo. Ty vieš? <laughs> Čo ty vieš? Ale tak to, treba to tak brať, že tá svadba, to manželstvo je naozaj taká nejaká len symbolika niečoho, že to chceš nejako povýšiť a že si za tým partnerom stojíš a tá dôvera je podľa mňa obrovský základ. Nikdy nevieš, ako to dopadne. Aj naši rodičia sa Nepoznali? Tiež sa istý čas museli spoznávať, to nebolo tak, že sú teraz 40 rokov spolu, to je nejaká cesta životom, nejaká, ja by som povedala, práca na tom vzťahu, všetko. Takže tiež boli istý čas e, úplne neznámi, spoznávali sa, hej. Takže ono niekde začať musíš, že a keby sa človek bál, že teda no tak čo, nejdem sa brať, lebo, alebo nedem sa s tým doznámiť, lebo čo keď, čo keď mi to nevidí, tak to potom nevidíš aj na ulicu, lebo ťa zabije cencul z ríne počas zimy, keď sa topí sneh alebo na jar. To je skvelé, že máš k tomu takýto postoj a podobne. No tak, ako rytmus, ten sa tiež chváli alebo je rád, že je vlastne ženatý a že má rodinu, ja, je na to píšný. Ja som, to, ja som na to píšný, pretože podľa mňa, aj mi hovorili kamaráti, že však ty už máš 36, keď som mal 35, 37 mám teraz, ty už teda, ako by si mal rodinu, lebo to a vieš, však není všetko len spievanie a teraz toto život gombíčka. Avšak áno, máte pravdu, že te nechcem taký ten bohenský život žiť, lebo... Potom sa tak zamyslíš naozaj, že to dieťa je také, ešte sa mi nenarodilo, ale brat má dve deti, tak to na tých, na tých bratových deťoch vidím, celkom také živé pozdravujem. A tak na tých, na tých deťoch to vidím, že aké sú krásne to, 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 ten život, že, že, že keby aj ja som bol taký skupý, že iba na seba myslím a že nechcem deti. tak vlastne ja, ja by som sa tiež nenarodil, keby moji rodičia boli takí istí, vie, že, že to je najkrajší dar, že môžeš robiť peknú skladbu, môžeš robiť peknú malbu, môžeš byť najlepší sochár, môžeš byť najlepší politolog, môžeš byť najlepší historik a ja neviem čo, ale čo tá najkrajšia vec v živote je podľa mňa je to dieťa. Hej, že ten život je to starosť, je to radosť, ale je to niečo, čo je podľa mňa stále tak neprebádané, ten ľudský život a je to to najkrajšie na svete, čo môžeme tu mať a môžeme dať. Hej. nehovorím, že teraz nie každý má to šťastie, aby to dieťa mal samozrejme, ale nehovorím, že zase úplne je to kľúč ku šťastiu, veľa ľudí je samých, nemá partnera a nehovorím, že teraz to znamená, že sú to nešťastní ľudia. Nie, to je len o veci postoja aj veci to, že naozaj nemá to každý to šťastie, nie každý stretne niekoho v tom živote, kto mu tak zapasuje a s kým naozaj môže celý ten život prežiť. Takže vôbec by som teraz neriešil, že ježiš som sám, tak musím rýchlo niekoho nájsť. To vôbec tak nie. Je to o tom nastavení vnútornom, že ako to človek cíti a ja to cítim tak, že by som chcel rodinu a zatiaľ teda sa mi to podarilo a veľmi sa z toho teším. No ono je asi dôležité nájsť si toho kompatibilného partnera, áno, čo áno. nie je jednoduché. No nie je to jednoduché, lebo vieš, tam ti ponožky, hej, tam e, okna si neumila, alebo manželka Toto To je najmenej neumila, povaha, to je nejaké také horšie. Ja mám napríklad e, veľmi dobrý jeden spevák z jednej kapely, e, Borko Letrich zo skupiny Aja, tak on e, napríklad okna umýva každý deň. Teda neumýva, on si robí furt srandu. A raz mal takú príhodu, že bývali v Dolnom Kubine v Paneláku a teraz išla jeho pani manželka s kamarátkami sa vracala domov z nejaké kávy alebo čo a zrazu zobral rýchlo trenky a akože začal okna umývať. A teraz tie jeho ženy, teda Letrichova, ty sa máš, ten tvoj manžel. Tak to je taká vtipná príhoda, spravdu sa, že som to takto použil, ale mi sa tak páči, ako potom zjazdila, že, že vôbec to okna neumývaš teraz, keď idú okolo, tak si začal umývať s trenkami a ja ťa zabijem. Vieš, takže to je také milé vtipné, že tak mala by aj tá delba práce byť. Hej, Čiže pomáha, že ty v domácnosti? Tak a, určite, tak ja keď som aj zadalo bol, tak som aj pračku, hej, uh, ona vyhádzala, ak sa povie, ona potom zase, my sme si tak stredali, ako kto mal čas, tak to je ako normálna vec, si myslím, hej. A napríklad Ivanka moja, ona veľmi dobre varí. uh aj od svojho, neviem, či to už aj vidí na mne, trošku by som mal teraz dať nejakých 3-4 kg dole, sa priznam. Ale výborne, Marino. A moje obľúbené jedlo teraz je, že cestoviny s vajíčkom a so slaninkou. Ale ona vie tak robiť pené všetko, že ona to nespraví takéto prevárené vo vode, že ti to pláva, ale také al dente. Al dente, že také sú také ešte také tvrdé, také cest, ako taliani robia, vieš? Sen každého muža, má doma čo dobre varí, že? Ty kokšo, to neskutočné. to ja neviem, že to ešte budem za to musieť nejak priplácať, alebo čo, bo to ani v reštaurácii tak nevaria, naozaj. To je ale mám perfektnú svokru, najlepšiu aj svokra. Naozaj, musím, máme výborný vzťah, Úplne sú skvelí ľudia, obrovský nadhľad majú na život. O, milí, dobrosrdeční lebo bol som aj na turistike minulé a taká pani na Skialpoch pred nejakými tromi týždňami ma obiehala, ale ja som mu obiehal teda a sme sa tak miňali. Dobrý, to máš, no ja mám a ten môj, ja som gratulie mám, alebo ten môj, no ja mal takú priateľku, no a ona vôbec nešportovala, to ja som povedal, tak to nebude, to sa takto, ako to sa nebudete spolu, a ja som takto, že teraz pozeral, že ty kokso, že takúto svoklu, tak asi buď zabijem, alebo ja skočím z okna, alebo spácham nejakú, neviem, čo sa stane, ale hej, že tak si hovorím, že ja mám šťastie vlastne. A to som zažil. A potom som išiel na tú chatu a potom som vyšiel a zrazu vychádzam z chaty, že idem naspäť dole aj po turistike. A ona... No a čo som vám nepovedala jednu vec, viete? A že ty, kokšo, no aj tu zase, tá pani. Mm. Tak som utekal dole. No a potom som si tak povedal, že akože naozaj veľké šťastie je mať aj dobrú svokru, pretože to je prosto, prosto šťastie. No ako ste sa vy vlastne s manželkou zoznámili? No ako nič. Ako dlho sa poznáte? Do posilky, ja som bol, my sa poznáme rok v podstate, rok, ale my sme sa stretli ešte aj skôr, lebo ja som spieval na nejaké akcii a jej mamina mala 40 to som mal možno vtedy 18 rokov, 18 rokov a Ivka bola taká menšia samozrejme, lebo máme 13 rokov rozdiel. Ona hovorí, že 14, Ivanka ja hovorím, že 13, vieš, každému ako vyhovuje si vo svete spraviť. Tak o, sme sa stretli v posilke, ale máme ešte takú nejakú video, tuším, že ešte z tých čas, keď som na nekej akcii spievala, tam sme sa stretli úplne náhoda a v živote by mi nenapadlo, že sa niekedy stretneme, že budeme rodina a to mi je život krásny, že najkrajšie sú veci, ktoré neplánuješ a ktoré sú neočakávané. neočakávané a prídu same. To príde tak a nevieš ako a tento vzťah prišiel tak, že som vôbec nevedel, že takto to bude. Vôbec som netušil, nemal som šancu, bol som v posilke, chodím do posilky v Žiline a stretol som ju tam. Ona sa mi tak, zapáčila, vieš, blondína, taká vysoká, pekná baba, bola tam s kolegyňou. A som tak pokukoval po nej trochu, ale zase som nechcel veľa, vieš, lebo by povedala si, že som sukničkár, vieš. A teraz tá dilema vo mne, že idem mu osloviť, že nejdem mu osloviť, idem. Nakoniec som si tak hovoril, že keď pôjdem, tak si povie, že som namyslený, lebo že však akože bez deda, že čo zase toto bali nejakú babu, hej, tí kolegovia aj tam si povedia, tí tréneri, čo ma tam poznali, že zase tam nejakú opalujem, si budú myslieť, alebo no nie zase, ale tak vieš. No a keď ju nepozdravím, budem namyslený. Tak som teraz tak váhala, zrazu odišla do šatne a už som ju nevidel. No a ja som si myslel, že to bola nedela, že, lebo ja som tam chodil pravidelne, ja som tam nikdy nevidel v tom fitku. Tak hovorím, no to bude nejaká cespolná, asi tak len tu bola na víkenda, až potrebovala si zacvičiť, tak to niekedy býva, tak si bola zacvičiť. No a nakoniec som zistil teda, že tam chodí pravidelne, len no chodí do skoro ráno, ja som chodil neskôr cvičiť. No a tak ona mi dala follow na Instagrame, a teraz všetkým tým hejterom, čo teda píšu, že, že sociálne siete na zoznámenie sú zlé, podľa mňa je blbosť, lebo tá sociálna sieť je len nejaký, ja by ale aká to... náhoda, keby to neurobila, tak áno, by ste sa doteraz áno. Tak Ja by som ho ne nespoznal jediné, by som si to nejako mohol zistiť tam, ako niekto poznal z tých trénerov cvič cvičiacich, ale e, tá ten Instagram alebo tá sociálne siete sú také, že to je nejaký taký, akože taký medzičlánok toho, hej, medzičlánok, aby ste sa vôbec mohli stretnúť. My sme sa potom, samozrejme, sme si písali, ja som mi dal tiež follow, začal som jej písať, lebo bola v Ríme. A ja, môžem, wow, tak bola Fontana de Trevi, tuším, a tak a dala fotku od ale ja píšem, že tam som bol, že tam veľmi pekne, už si to. No a už to začalo. My sme si tak písali všetko. No a potom sme si dali prvú kávu a vedel som, že to bude, že to bude, že to je ona, lebo jednoducho nebola suchárka, bola vtipná, brala aj taký ten môj humor, hej, niekedy, hej, taký ten aj suchý humor, ja mám taký niekedy, že ľudia sa zasmejú zo solidarity, alebo sú milí, vieš, no nechcú ti pokaziť uh, náladu. Tak sú veľmi milí, za čo ďakujem aj na koncertoch. A odtedy sme sa vlastne stretávali pravidelne a už to nejak išlo. A to som sa povedal, že bolo to také, že, že z ničoho nič. A to je najkrajšie. Že som to vôbec nečakal. Že doteraz som aj chodil, že by som aj chcel nejakú vážny vzťah. A čím viac chceš, tým niekedy naozaj, že to je ešte horšie. Asi iba kávu, prepač. V pohode. Pokojne sa napí aj ja popíjam Ale sa že tam, lebo vy ste studená, studená káva, že je pekná frajerka, alebo ak sa to povie, že budeš mať peknú ženu. Tak dobrá, je studená. <laughs> No veď ty si aj dlhé roky, tuším, nemal nejaký vzťah, lebo sa o tebe nepísalo nič až teraz, ako si sa oženil. No, nemal som vzťah, lebo jednoducho som to tak necítil a ja som taký zástanca toho, že nechcem byť s niekým len preto, aby som nebol sám. Sú aby ľudia, bol. Sú ľudia takí, čo to proste tak nemajú, že jednoducho chcú byť s niekým, aby s niekým len boli, uh, ale ja to tak nemám. Ja to mám tak, že ten človek naozaj musí mi nejak pasovať, musíme si rozumieť, musí mi nejak tak to píšmo voniať hej, teraz tak poviem, a toto mi úplne zapasovalo, a rozumieme si a máme naozaj skvelý vzťah a, má rada turistiku, chodí do fitka, tak teraz nemôže, hej, lebo teraz jazdí na motorke a prilbu si schováva väčšinou po tričko. a mám brúško, taký suchý humor, mám brúško samozrejme, hej, tak teraz ho nechcem ťahať nahori na kopce, je 7 mesiaci, takže čakáme bábetko Chlapca. chlapca. Nevieme vôbec vybrať meno, lebo vždy si spomenie na nejakého, vieš, Desider, Bonifác, Servác, my že Severin, meno Severin, hovorí, tak keď je Severin, môže byť Juhomír, Západomír, Východomír, vieš, alebo že, že ešte aké to bolo meno, že Teofil. Ono pri výbere mena vlastne zistíš, koľkých ľudí nemáš rád. No áno, a Teofil, tak môže že aj pedofil, vieš, tak ty kokšo, vieš, aké mena sú teraz, že... lebo som chcel, že vieš, že, že, napríklad by sa mohol volať na Jo, ale zase iniciálky by mal, že Jebe. A to je také, no nemôže byť, vieš, že... Johan, alebo vieš, Johan bez Johan Bezdera by bol pekný, ale to nechceme. To určite. aj tak teraz... strašne veľa Alexov a Teov. No tak momentálne. napríklad aj Adam Jakub, lebo Adam Jakub, tých je za posledných 5 rokov najviac, vieš. Ale tá asi pekné mená sú to. Napríklad ja, čo ja viem, ja som aj tak, som dával šileky, ja tak trošku robím zlé Ivke, vieš. Ja hovorím, čo keby sa volal Desider, Bonifac, alebo by mohol byť, že Severín, hej, alebo ten Teofil. Servác je tuším jeden hokejista mladý. Hej, Servác? No, Alebo tak Cyril, som tiež počul také krásne meno Cyril hej, oco je Miroslav, má brat je Matej, tak ešte... To je také, že slovenské, alebo nejaké také zahraničné meno? Asi, tak slovenské asi by bol najlepšie. Tak nedáme, že Matthew bez deda, to sa tak hodí, vieš, Matthew a bez deda, to, by musel Matthew without grandpa. Alebo so skratkou Matthew WG, WG, ako without grandpa. Without grandpa. No, musím sa to ešte naučiť tú vyslovnosť. Pronunciation. Ale to som chcel ešte povedať, že to meno je naozaj nejaký problém, lebo ty si spomíneš na všetkých ľudí a teraz ten, vieš, bol taký, že ten ti vadí, lebo ten mal strapaté vlasy, ten teraz bol taký, že zlý, ten teraz bol až moc taký vtipný a taký uletený a teraz, že teraz máš problém. A kedy sa vám má narodiť, babetko? V júni, v júni. V júni, no to, to bude také... Tri mesiace, letné... Na, také letné dieťa letné. by to malo byť. Veríme, byť že, mať letné oslavy v záhrade. že bude, no, verí, áno, tak áno. Ako kamarát hovorí, sa napijeme ako koberce na Titaniku. Ak filcové papuče, nie, ale tak zase zapíto treba, tak decentne samozrejme, nie. Treba Určite. si dať nejaké vinko. Osloviť to treba určite. No jasné, jasné. Takže, takže hlavne nech všetko dobre dopadne. Mám predtým veľký rešpekt samozrejme, lebo však je to prvé dieťa. No a tak človek má predtým rešpekt. Ako... A už sa nejako tak chystáš rodičovsky? Čo, čo máte momentálne také že nachystané, mám prichystané? Tako, mám takú knižku, kúpil mi to, Manuál na babetko sa to volá. Manuál na babetko Podaroval, mi to ten môj klaverista Jakub a za čo mu ďakujem, zatiaľ som mu nečítal, ale tak ja mám aj nejaké skúsenosti o tých bratových detí, lebo ja aj. som ich od malička, teda aj na rukách som ich tičíkal, čí, keď išli spať a to je ako alarm, lebo ty ho máš na rukách, už si myslíš, že spí, teraz ho ideš položiť do postielky, ale ty to musíš tak jemne, ja som sa, som sa, sa bal, že vždy tam tak, vieš, páším do tej postele, ale som mu tak pomaličky, trošku zlý pohyb a začne revať no tak alarm sa spustí a to je koniec. A raz som ho tak, že uspal, sa mi to, raz sa mi to podarilo, že som ho uspal, lebo ja som nevedel, ako oni ten cít majú, môj, môj, brat so švagrinou, ale mi sa to raz podarilo a potom som tak chodil, že ticho, spí, nebuchaj, nebuchaj, ti hovorím, spí. A potom som pochopil švagrinu a máťa, a brata, že keď toto mi robili, že som prišiel na návštevu, ja som zabudol, že išlo spať dieťa ich, hej, a teraz začali byť takí nervózni, že nebuchaj, čo búchaš, bude spí. Potom som si uvedomil, že aké je to ťažké ho uspať a keď spí, tak chceš, aby ho nikto nezobudil. Takže nejaké tie skúsenosti mám. No. Ešte to napríklad, keď sa pokaká, to my skúšali aj po mne plienky hádzali, už akože už keď boli zábalené, že zvykaj si, tak my zle robili a to som ešte nerobil, prebaloval, ale tak zase nejaké veci už viem. Ale chystáš sa pomáhať manželke s bábetkom? Samozrejme, však tak. Otic. Ja som otic a Tak sa to hovorí, nie? A kočikovať, samozrejme. Som počul, že sú nejaké kočiky na pohon a že to aj ťahá, že to aj kočiku, a to už mi prie také... Ale tak zase, pritom si nemôžeš zasvičiť. Budeš, to no, mať na miesto fitness centra potom tak to kočíkovanie. nejaký kočik taký nejaký športový a budem s ním možno aj behávať aj po horách. Tak, aj taký tak, no, hory, nie hory, ako, ale také nejaké jemné terény. My sa možno dalo také niečo keď nebudem vláda, tak zase ten kočár, čo má ten samý, samostatný pohon nejaký, tak zase, keď, ak by sa dal nastaviť, že je do s tým kočarom, tak ťa aj domov dovedie, vieš. Na a máte takže zdedené nejaké veci, dajme tomu po deťoch predošlých v rodine, alebo si kúpite nejaké nové vecičky, nejakú kúpime, novú výbavičku? Kúpeme si asi nové veci, ale na sestrnica dala nejaké také veci, že čo možno by sme využili, ale tak kúpeme aj nové, ale samozrejme, že určite využijeme aj nejaké jazdené, nemáme žiadny problém a kočník asi, asi chceme nový, ten nemáme, takže všetky takéto veci riešime ešte. Tak je to zaujímavé, že mňa vidieť v nejakom obchode s, s bábikami a, a s kočármi a s takýmito, lebo tak, to je to také aj pre mňa úplne nové. nové. Aj keď brat má deti, ale tak teď svoje deti to aj oni hovoria, že tvoje, svoje áno. sú svoje. No. A teším sa, ako to bude s tým spánkom, vieš? lebo spevák potrebuje hlas a keď chceš mať dobrý hlas a musíš dobre vyspať a už kalani si robia srandu, že no však budeš chodiť ako panda, tak to vieš. No ale nejak to vyriešime. No už aj tak no. podpichujú, že nevyspíš sa, no, neviem čo, tak, vieš, bude si robia srandu, stále. Že bez deda, už nebudeš len bez deda, už budeš bez panku a takéto veci, vieš, s monoklami. A... Ale tak je to, tak patrí k tomu. No, tak ja sa modlím, brat mi hovorí, že bodaj by bolo zdravé a strašne plakalo, lebo to tak si robí srandu. A ja mu hovorím, že bodaj by bolo zdravia a veľmi dobre spinkalo a bolo také, že kľudné, ale neviem, no záleží, ak be po mne, tak bude asi taký čertík trošku, ktorý... lebo ja ako som bol taký čert. Nie, Nie je to tak, vždy pravidlo. Nie, však. Nie. Tak ale ja si myslím, tak u, každé dieťa je individuálne. Všetci ano. mi hovoria, že aby ja som sa nestresoval, že každé dieťa iné, na to neexistuje manuál. A ešte mi ten Kubo hovorí, že keby si chcel radu, tak mi nevolaj. No. Takže neviem. No. Tak asi z tých knížiek musíš niečo naštudovať ešte. No tak hej, ale tak také základy, že aby ja som hlavičku držal, aby mu nespadla, hej, a také to už viem. Nejaké... Ale to sa si praxou naučíš. To ale nie jasné, až ja som náračná. aj na tých bratových veľa pochytil, takže no, sa nebojím. A plánuješ byť aj pri pôrode? No tak jo, máme nejaké koncerty naplánované na leto už aj po Slovensku s kapelou, keď sú nejaké rôzne obecné slávnosti, mestské slávnosti, tak aj v júni sa to tam dosť nakopilo nejaké veci ohľadom toho termínu pôrodu, tak je to také, ja by som veľmi rád bol, nemal by som s tým problém, určite, hej, ale zase nemôžem všetky koncerty teraz zrušiť, hej, a, a, a že čakať, že, ale určite, keď bude možnosť, tak určite pôjdem a potvorím Ivku, lebo keď to je niečo nádherné je to iba raz v živote, ten prvorod, prvorodený syn, to bude niečo neskutočné. Ale aj, aj s tým synom, že mne bolo asi aj jedno, určite mi bolo jedno, že či to bude dcera, syn, nech sa hlavne zdraví, narodí a nech Bo dáme najviac lásky a všetko toho, čo potrebuje. Väčšinou otcovia už majú také plány s tými synmi, že keď sa narodí, tak už hneď mu kúpia vôbec. nejakú hokejku, futbalovú loptu. niečo. Vôbec neviem. Aj keby to bola... Som bola že keby to bola e, Cerka, tak by som mal dve princezné doma a teraz, že keď to bude chlapec, tak ona, Ivanka, bude mať dvoch motakov doma. Takých motačíkov. No tak, ale, ale vôbec som nebol taký, že cera... Ani, ani naozaj by som sa priznal že keby som chcel veľmi syna, tak poviem, že jo, tak e, syna by som chcel, hej, ale m, chcel som tak, aby to bolo ako pán Boh dá a jednoducho, že nech to je hlavne zdravé, no. Takže sa tešíš byť na byť otcom teda, tak, na tú rolu Teším oca. sa veľmi, tak je to, tak nikdy nevieš, ako čo dopadne, aké to dieťa bude, naozaj. Ja som bol taký, že ja, mňa museli zobrať do kočíka, som sa narodil v zime, 2. decembra a ma musel oco kočikovať po vonku, potom už ma nechával na balkóne a kočikoval, lebo iba tam som spal a doma som nechcel spať, takže trošku sa toho bojím, že aby som nemusel chodiť o polnoci kočikovať po podvore alebo po vonku niekde, tak oh, všetké možné. Hovoríš, že syn a že vlastne si ja, že by ti to vlastne bolo aj jedno, či by to bol syn hmm. alebo cerka, ale však čo nie, teraz môže byť ešte. Plánuješ, ako plánujete mať viacej detí? No tak oh, ja hovorím tak, že vieš, no plánovať, dá sa niečo plánovať, ale, ale nie, by ste. A chcel či? by som, určite aby som chcel ešte tak dve deti, bol taký ideál podľa mňa. Júka spomenula, že robila si srandu, mala takú gulu, sme boli na plese tento rok a tá gula tak svietila, tak bola taká lampa stolová, hej, tak akože pri stolíku sme sedeli a ona si tá tak chytila a sa dívala na mňa a som, a že pán bez deda, vieš čím vám, že budete mať 5 detí? A sa dívam na ňu, som sa zlákol, že čo, 5 detí? Takže hokejovú peťku by som asi nechcel, 5 detí, ale dve deti by boli akože fajn. A myslím, že keď by bol aj taký, ak pán Boh dá teda, lebo však v dnešnej dobe to nie je taká automatika. Nie to mať deti v dnešnej dobe nie, samozrejme, samozrejme, ako som spomenul, nie je, má každý to šťastie. Ja si to veľmi vážim. A najlepšie by možno aj bolo, že taký najmenší rozostupník sa spolu vyhrajú, lebo to vidím na tých bratových deťoch. Majú 3 a 4 roky. A... Že sa ten... budú byť mm -hmm. spolu. A nie je práve, že sú takí cerka a syn, že sa tak pekne... Ano. pekne... Mm -hmm. Ja som sa s bratom aj bijaval, ale, ale cerka a syn je také, si myslím, že... Všetko celkom pohode, no tak ho uvidíme, no. No dobre, spomenul si už trošku aj nejaké tie koncerty, ktoré sa ti v tom období, kedy máte vlastne rodiť, aj budú, alebo budú uskutočnené, že kvôli tomu zrejme asi nebudeš môcť ani prísť do nemocnice. Ako je to momentálne s tebou teraz? Čo máš nové v tej hudobnej oblasti? Tak posledná, Na čom pracuješ? Poslednú pesničku som vydal v podstate v decembri teraz s Barbarou, s Barbarou Piešovou. Je to duet pár slov, je to v podstate pesnička, kde ja som urobil hudbu. Boris Letrich z skupiny Aja urobil text a je to skladba o takom vzťahu práve, že o tom presne, že pár slov dokáže veľa vo vzťahu zmeniť, či už k dobrému alebo k horšiemu. A tá pesnička, podľa mňa s Barborou hlasovo sme si veľmi sadli, lebo sme spievali už aj predtým taký cover, tak teraz som chcel, že takú autorskú našu pesničku. Minulý rok som vydala aj Vianočnú, mám teraz v podstate na Tech albumu, pretože mám všetky pesničky nahraté, už to, len, už to je aj zmastrované, teraz zmixované, treba to len zmastrovať a treba si teraz nájsť čas a už len to cerečko jednoducho vydať, možno ešte nejaký jeden single k tomu. Takže mám materiál, mám všetko, len teraz prišlo obdobie e, m, takéto, že svadba a tak, takže naozaj sa nedalo úplne všetko. No a koncerty máme samozrejme niečo aj v maji, niečo v júni, v lete. Teraz sme hrali plesovú sezónu, uh, takže ja sa na to teším, že s kapelou buď hráme nejaký amplak, alebo aj bicie, gitara elektrická, čiže je to zloženie sa poskladať, hráme aj akcie, teraz sme hrali napríklad aj v Tatrách, uh, v Handlove som hral teraz v piatok, tam bolo také odozdávanie cien učiteľov, uh, 13. maja hráme aj v Brezne, takže ono, mám to aj na Instagrame, na svojich sociálnych sieťach, tam vždy, vždy napíšem tie verejné akcie, o tých súkromných akciách nepíšem, to len tam nejaké videjko, sem tam. A bavíte to ešte, lebo ty ako spevák alebo ako muzikant zrej zrejme asi máš noci, kedy nespíš, alebo máš taký rôzny režim. No niekedy áno, niekedy prídeš, tej, ak tak my nehráme, že 3-4 hodiny do rána, my máme taký, že hodinu, hodinu, hodinu aj niečo, max hráme, hej, niekedy pol hodinu, niekedy 45 minút, niekedy hodinu, hodinu 15, podľa toho, ak sa dohodneme, niekedy prídeš neskoro domov, ale tak zase nie som ten typ, že by som sa nejak ožieral, alebo teraz, lebo to sa nedá. To, keby si si s strngol, štrngol, tak to si alkoholik, je napredné hore za chvíľku. Lebo tam je, neviem, 100 ľudí, alebo nejakých 50 ľudí na akcii, alebo nejaké tam je 500 ľudí, 800, tak to, ale máš však aj s tým zmierená, hej, že vedieš ten takýto život muzikantský a že možno aj nejaké fanúšičky a, tak, do toho sem tam prídu. Či? Tak to má nadhľad, ja mám v tomto úplne jasno a ja si myslím, že, že to v tomto by som vôbec nevidel žiadny nejaký problém. Ona, samozrejme, že toto je problém, si nájsť, keď si muzikant, herec, proste verejne známa osoba, nájsť z partnera na život, lebo nie každý má taký silný nadhľad, nie každý tak dôveruje a nie každý je, je nie žiarlivý to je to, že pretože som možno nemal dlho priateľku. Lebo nájsť naozaj babu, ktorá to pochopí a ktorá chce do takéhoto niečo ísť, nie, nie, je ľahké, ale tak ani to není na celý život, samozrejme nikdy. Takže, takže ona on všetko zvláda, si myslím, a ja zase nechodím nejako po nociach, že by som aj z tých koncertov sa vraceme väčšinou do tej polnoci, niekedy o druhej, niekedy o tretej, keď hráme na východe, v Košiciach alebo tak ďalej. Ale zatiaľ, zatiaľ to je v pohode. Ako, Skvelé, Tomáš, mi sa s tebou veľmi dobre rozprávalo. Čo by sme ešte také rozobrali? Počkaj, káva mi došla už, počkaj, by sme ešte také Povedal ešte... Povedal si nám vtipy informácie mi, vtipy o, všetkom, o všetkom možnom. Vtipy neviem hovoriť, aj by som vedel, ale na čo, vieš, zase, na to sú iní majstri na vtipy, podľa mňa. Ja si myslím, že si nám tak hruba priblížil svoj život. A no, to som chcel ešte teda, že aj muzika sa samozrejme venujem, ma dávam to na YouTube, snažím sa aj do rady, nie vždy sa to podarí, ale tak život je taký, že nie, všetko sa vždy podarí. Ja som rád, že som dostal tú možnosť a že aj po 18 rokoch sa môžem živiť muzikou, čo je skvelé. Nie každému sa to podarí, ja sa teším, hráme svoje pesničky, hráme samozrejme aj nejaké cover svetové hity, keď hráme nejaké firemky, lebo však to je také, také potom aj nejaký Queen, také tie Beatles. A tu, princa. malého princa hráme, hej, krásne krásno z mojej tvorby, tak na Vianoce mám takú peknú pesničku, vieš, ako Meky hovoril vždy, viedal som takú krásnu pesničku, neviem, či ste počuli, ale volá sa, že balada takže tak musí sa sám pochváliť, keď ťa druhý nepochvália, tak krásna veselá, veľmi sa mi tá pesnička páči, vždy sa mi veľmi dobre spieva na Vianoce, pretože ja Vianoce milujem, viem, že ide byť veľká noc. Dúfam, že máte všetci už korbače nachystané. Je to taký blbý sviatok pre ženy, inak to je dosť také kruté, ale chlap ženu vyrúbe korbáčom ešte obleje a ona mu ešte dá peniaze, no. alebo tým deťom sa dávajú nejaké peňažky, teda, alebo a, určite, a, a, budeš a, dá, a, dá mu, a, dá mu, vypiť, hej? No tak to je perfektné, nie? No, tak zo sinom málo určite. Ale tak pokiaľ je to také primerané, jemné, jasné, tak, tak áno. Decentné. Tradície sú tradície. Tradície sú tradície a hlavne niekedy to treba tak aj sa nad tým zamyslieť, že prečo tá Veľká noc je nielen kvôli tomu, ale že ako to bolo aj s tým Ježišom a teraz nechcem teda byť nejaký, že nejaká sekta alebo čo, ale naozaj aj no to, má pravdu. nejaké pravidla. Ja som sa minulý napríklad dozvedel, že, hej, lebo máme takého skvelého pána Farara, ja som sa dal pokrstiť z evanielickej cirkvi, ja som evanielik a v Žiline pán Farar, Marian Kaňuch, pozdravujem, že on napríklad minule vysvetlil, že baránok, ja som nevedel, že všade sa pečie ten barán. Baránok, ten koláč, alebo tá forma, vieš, tak a, ten, a ten baránok, ten je ako babovka v tvare barana. tak to je symbol ako keby oslobodenia, lebo Židia boli 400 rokov pod, nad, pod nadladou egyptianov, Hej, a tam prišlo tých 10 božích rán, aby vlastne ten Mojžiš, ten nejaký prorok, sa neviem, či teraz dobre hovorím, tomu vlastne faránovi povedal, že pustí tých židov, daj im slobodne žiť, lebo príde na teba 10 božích rán. No a oni si natreli dvere krvou z barana, Aho. tiež také kruté inak. A vlastne tým židom, ktorí mali natretie tie dvere, tak ten prvorodený syn alebo prvorodená cena nezomreli. A fará, faránovi zomrel syn. Tak sa zlákol, to bola tá 10. božia rána. Tak všetkých, akože teda Uh, vyhnal tých Židov a nech išli hej na slobodu. Tá, tak som to skrátke povedal, dúfam, že dobre. A až teraz som pochopil, že ten varant. To... Lebo nevidel som, prečo sa dáva baránok, vieš. A teraz už viem, že ten barán je symbol nejakej slobody z histórie a aj z nejakej z tej, z tej histórie hľadiska toho Ježíša Krista Krista. Dobre, že si to tak trošku aj načal, lebo mám pocit, že ideme v poslednej dobe veľmi tak po povrchu. Ja, tak... A čo sa týka nielen sviatkov, ale vlastne aj vzťahov, aj, aj všetkého možného, že možno sa treba niekedy zamyslieť nad tým, že čo je fakt dôležité. Ale áno, veď, vedel, to je o tom, že vieš, my riešime veci, ktoré sa nás týkajú. Ja chodím niekedy spievať aj na onkológiu, na detské kardiocentrum. Teraz v budúci útorok, teda v budúci týždeň, ideme spievať aj do detského domova. Minulý rok sme spievali aj akciu v takom centre Slniečko v Ošťadnici, kde jednoducho tí ľudia nemali šťastie na to zdravie. A, a tam si uvedomíš, že oni by najradšej boli, keby boli zdraví. Hej? A my riešime úplne niekedy blbosti. Áno, ja viem, že uh, vždy budeme riešiť, čo sa nás týka, ale niekedy si treba aspoň raz za čas spomenúť na to, že... Nemáme sa až tak zle. Tak toto asi aj ukončíme. Dobre si to zaklincoval na záver. Ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor. Viem, že s tebou by sa dalo rozprávať ešte celé popoludne ďalšie. Si skvelý respondent pre moderátora. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že si nám trošku poodhalil svoje súkromie, svoj život, nie len teda muzikantský, ale aj súkromný. A nech ste zdraví, nech sa vám darí a nech je bábätko zdravočka a pôrod prebehne pre, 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 pre v poriadku. Ďakujem tak. veľmi pekne, pozdravujem všetkých divákov topiek. A želám vám pohodové týždne, roky a vášho života. Držte sa, čaute.